Job simple. Secure more cash than the enemy. Set a drop point for your team, soldier. Bude pre mne koľký duga na mi. Ich to. Ne, ja som to minul. Čo? Ja už čujem takový streľbu zzadu. Upnem sa, či dačo neuvidím. Tak to tu asi je blízko. UAV-čko. Hej, tu je one. Co? Na rekon. Co rekon? Na rekon som Marina, nie? Aha, na rekon. Tak to musel zobrať rekon, takže keby sme to počkali, môže byť, že... Tak to príde. Dobre, dal som tam minu. Víš čo, aj tu nadaj mi. Ty si dal minu. Nie, tu nás, tu každý uvidí. Daj to niekde tak za rok. Tu tak, hej. Chceš? Kde to dávaš? Abo, kde to dávaš? Dám tam rovno obidva, lebo... Kde sa pôjde do keľu? Dobre, dám tam o toho. Dobre, to poďme na... Kipek. Do keľu! Dobre, počkaj. OK, už je po ňom. To bol asi von. Hej, to bol on, no. On to ešte to príde, lebo má ten kontrakt, ešte furt mu bieži. Do čerta, toto mi nevyšlo. Počkaj, tu viem dajaký ten... druh ľudu. Čo si myslia? Tu hore, ale toto asi to tá prázdne, nie? Nie, tu to ešte dojde hore. Či vonk. Na čo to hore dostať? Čo? Nie, nedostanem si k tej truhu, to je jedno. No to asi toto je vybraté truhy. Poďme už teraz. Dobre, tu môžeš mať srandu, alebo ideme? Poďme ďalej. Keď skápe, tak sa dostanem. A čo to, že strieľam na tebe, aj keď vidíš, že ja tu nem strieľam? Tak, neviem, no, ja som zase tam spravil hovadinu, pretože som preskočil. A nestrieľal som vôbec. Ah, vedej, to je žltá. Hodí. UAV. Máš? Tam dole je. Aj dobra, či máš ty? Nemám UAVčko. Ah, armor. OK. Co, nebereš? Ja mám UAVčko, tam to je presne strike. Dobre, to precision strike. Ja mám ja tiež. Poďme ísť tam. To ten, ešte nič. Ale tam budú hráči, sa mi zdá. Kebyže máš minu, môžeš podminovať, ale toto. A počujem strelbu napravo od nás, takže tam bude... Ja som počul tam skôr. Čiže myslíš tým ten... dropovanie miesto? Tak idem. Zavolám. Víš ty čo, aj zavolaj. Keď budeš volať, zapomínaj. Dobre, dal som tam mini, takže... Hej, si aj volal? Zavolal som teraz. Zapne mi UAVčko. Máš tam? Máme tu niekoho? Aha, tu sú. Ale to sú ďaleko ešte. No tak to odovzdáme. A pôjdeme rovno na nich. Dobre, mini tu nechám. Poďme na nich rovno. Aj, tam sú. Alebo sa odparkujeme niekde, tu na? Alebo tu je tiež toto. No. Drop, pada tam. Aj, drop? Tak poďme tam. Však to nie je ďaleko. Nie.
secure. Helo is RTB. Cargo deposited. Good work. Enemy attack chopper is in the AO. Bring it down and recover the cash. Read him, hore. I'm moving. Ha ha ha, radši je hned. Máš, že? Hej, mám, len tak chobám. Idem hore, tam. Idem tu. To sú dva vrtulníky, poďme ich sundať. Čak, raketomet mám ako. Čkať. Ty sa mám... Airstrike, nie? Môžeme dať jebo. No? Počkej. Čo? Ja vezmem kulomet a môžeme sa dali spustiť. Počkej. Target mark, send it! Ja som, mark mu som ho. Jedného tam. Koho? Hráča nejakého? Počkej. Impact, no joy. Oho, netrafil som ho. Počkej, to je jeden... No, tu asi, čo teraz máme radšej. Kde je to tu radšej asi. Here, I found a helicopter. Niekto tam je? Rocket away! Och, to je. Aj tento tu, tu som tiež trafil. Raketomet je tuším... Nie, tu hore, veď zoberiem toho Jokera. Jak si nazýva. Target mark, send it. This is Striker 3-1, good copy. Strike it back. Čudo, že neutočia. Evidentne asi deaktivovali to. No nie, to príde práve zo súdna. Máš ho marknutého? Počkaj. No, to co nemrk. Treba mi dej. To je Joker, ten ide že dole. Joker ho. Dobre, tak ideme. Zatiaľ. Ešte jeden tam je, hej? Dobre, tak je akurát u tebe. Ale... Dobre, tam padol, rada. Poďte, co som zobral. Tam hore. Môžeme rovno odovzdať. Idem zavolať. Ty teraz dostaneš iný bonus. Aj pomaly to ide, to spomalili to asi, nie? Dosť, ale to iba toto druhé spomalili, ako keby. Je tu. Na druhé miesto. Čiže tu máme ďalšie. Aj, ale stíhame. A možno skúsiť ako... Je tu niekde autíčko? A tu máme... Máme. A hneď tam je aj one. Pada. Vymáš. Hej. Prepoj auto, ja idem po one, po prachy. OK, ešte pritom vydolujem, co nájdem. Keď nájdem. Dobre, dobre, som tam. No, ber. Poď, to druhé. Jaké druhé? No, niečo niekde bolo, ne? Ty ne? Tam. Toto vezmeme, no. O, to je kus ďaleko. To máš jedno, pozri, aké je skoro.
Či budeme možná prší, ale to. To by sme museli toto zvieť, aby sme mali aspoň šancu. To skúsme. Tak sa zdá, aké by tu nikto všetko nestarol. Ale toto tu military base väčšinou sú ľudia dojsť. Aj. Nič tak. Ty vyskočíš a budem v motore. Dobre. Ten dúfam, že nevycáhnu raketomet, no. Alebo nechceš tu spraviť naopak, alebo nie. Tam na to chod. Skračujem von. O. Nie, hýb s autom. Dobre. Chod. Sekund, ešte furtme sekund. Musíme asi vydovovať to, čo tu máme asi. Dobre, ty chod do ľava, ja idem do prava. Asi nič není, nič není, a teda čo? Čo tu máme? Bounty, alebo dáme? Nie, radšej nie. Nie, tuto ešte nikto nebol. Z tvojej strany možno, na mojej bol, alebo tu nič nebolo spavnované. A nie, to teraz som zobral z jednoho, druhého. To je takto ide teraz s motorom dole. Hej, vidím. Á, to co, čo, teraz som zobral by... Nič. Išiel niekde do četka. Krachy. Dobre, tu v tých budovách, čo sú tu hore, nikto nebol. Uh-huh. 1,3 mega. Á, tam to nedosiahneme, to sme ďaleko za ním. 1,4. Je. Je sám alebo koľko sú? Tam je hore, hej. Tam hore uvidíš. Tam? Asi do budovy pošiel teraz. Tudek do tej, môže. No, dobre. Niečo naviac máme. Prvý. To bol von? Hej. Kde máme času? Ó, toto... Prvý? Až taký skok? 1,6 000. Hej. Ej, kravo, prečo vyhra? Toto dávam na dnes. Tu je ten týpek druhý. Ruby. Ruby? Toto som ešte nevidel. Ej, kravo, prvýkrát. Toto dám na dnes. Čo, jak som ho sekol, alebo čo? Ty si nevidel, jak som ho sekol? Videl som ho, hej. Ale nemáš... Pozri, koľko mám. Ej, kravo. Jeden kill s Karol. Skar 98 aj to. Kedy si zobral od neho? Ja neviem, mi tam vyskočilo z ničoho, nič 200 alebo 300 000 by mal neurčiť.